Čaute, vítajte pri našom novom videu. A čo budeme dneska robiť, vám povie Aďo. Kameraman! More to Ingo. No, poviem. Ono je, že... No, že... Títo dvoja magory. Ten jeden magor a túto dobrý človek. Jeden druhého budú točiť originál, že na skete, že originál, normálne, že originál. A ukážeme vám, čo originál sa stane, keď si dáte šumienku s niečím do huby. Áno, to vám ukážeme v ďalšom videí. Keby niečo... Tak, teraz, kto ide prvý? Ty? Čo? Ono je tak, že ty budeš na skete a ty ho budeš tlačiť. Ale odtiaľ. Alebo ja budem na skete, ty ma budeš tlačiť. Tak tuto svieti slnko, tak bude musieť byť tuto. Na tejto strane. Počkej, kaď nesi dopredu a naskočím, keď sa rozhodne. No, vtedy ne. No, tak, počkaj, neprevážim to. Dobre. Počkaj! No poď! Poď. Nie, tu to, poďme toto. Dobre, to sa spravím. Čo robíš? Kde ideš ty? Sadi si. Dobre. Nie, sadi si, ja pôjdem. Odeš, ja pôjdem, sadi si. Dobre. Prosím. Čau. O ne, tuto som na ihrisku. Na ihrisku, na o ne. Tam pri kope, tam je také ihrisko. S Borisom a s Kristiánom. No. A čo si mi volala? Joj. No dobre. Čau. Hovnom. Počkaj. Originálne hovno. Zasušené. Ja niekedy neviem povedať zasušené. Počkaj, zasušené. No však, oné, že v minulom videí, jak som pozeral, tak tam si hovoril, že sušie. Zasušené. Sušie. No dobre, tak toto by mohol byť koniec. V budúcom videu vám ukážeme tú šumienku. No tak. Takže čaute, ja som Mumu Man, tu je Bobo Man a tam je Kiko Man.